Dobrý deň vám prajem úvodom tohto vysielania. Keď píšeme číslo 401, neodalala som vlastne tomuto obrazu za mnou, teda prekrásnym, divým makom, ale aj iným polným kvetom, ktoré sa nachádzajú vedľa ciest, vedľa pazovských úrodných polí a viem, že určite pred 250 rokmi táto oblasť vyzerala celkom inak. Bola to močaristá pustačina, ktorú postupne upravovali tunajší obyvateľia. Boli to Slováci od roku 1770, lebo sa prvé rodiny sem organizovanie pod vedením Eliáša Búna, syna Martinského Richtára, pristahovali práve koncom mája toho roku. A práve preto dnešné vysielanie bude venované jubileu. Pokúsime sa vybrať z dejín niekoľkých zaujímavostí, no venujeme sa však aj súčasnému životu. Úvodom relácie o súčasnosti. V Novosedskej radnici sa 15. mája konalo slávnostné podpísanie zmluvy ohľadom donácie Slovenskej republiky mestu Nový Sad, čiže ide o prostriedky, ktoré budú usmernené na boj proti vírusu korona-19 donáciu v sume 50 tisíc eur v mene vlády Slovenskej republiky a ministra zahraničných a európskych vecí Ivana Korčoka primátorovi Nového sadu Milošovi Vúčovičovi slávnostne odovzdal novovymenovaný veľvyslanec Slovenskej republiky v Belehrade jeho excelencia Fedor Rosocha po vzájomnom podpísaní zmluvy. Novosadski primator Vučević sa podjakoval Vedvi Slancovi Rosohovi a vlađe Slovenske republike, a dodal že tijeto prostredki usmerenja zdravotnickim ustanoviznjem v Novom Sadje v boji protiv virusu COVID-19. Dogovoreno je da ova donacija ide preko grada koja će se dalje distribuirati, odnosno kupit će se oprema ili Zavodu za hitnu medicinsku pomoć ili Domo zdravlja u Novom Sadu. Tako da će biti usmerena ka ustanovama primarne zdravstvene zaštite, Vúčeviť pri tejto príležitosti tiež zdôraznil tradične výborné vzťahy medzi Slovenskou republikou a republikou Srbsko a pripomenul, že k tomu v nemalej miere prispieva aj slovenská menšina žijúca v Srbsku, ktorá tvorí neodsuditeľnú časť Nového Sadu Vojvodiny a Srbska a dodal, že sa mesto Nový Sad píši slovenskou vojvodinskou kultúrou, ktorá činí sídelné mesto Vojvodiny jedinečným. Novovymenovaný veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho excelencia Fedor Rosocha, v príhovore zdôraznil, že tak Srbsko ako aj Slovensko počas niekoľkých uplynulých mesiacov preukázali mimoriadnu zodpovednosť a pripravenosť čeliť neviditeľnému nepriateľovi a ochrániť zdravie čím väčšieho počtu svojich občanov. Verujem, že ova sredstva byť iskoriščená na najbolý možný način, ako by sa ovaj opasný vírus konačno stavil pod kontrolu i učinil bezopasným, što je zápravo prvý korak, da sa svými vrátime u normálne životné tokove. Touto donáciou sú ešte viac upevnené bratské vzťahy, ktoré spájajú dva národy, pripomenul jeho excelencia Rosocha a dodal, že dôvod, prečo sa rozhodli tieto prostriedky usmerniť práve do Nového sadu, je početná slovenská menšina, žijúca vo Vojvodine, ktorá vždy bude môcť počítať na pomoc krajiny jej predkov. Donácia bude úžitočná aj pre všetkých iných občanov Vojvodiny a je prvým krokom budúcej úspešnej spolupráce a partnerstva s Novým sadom, zvoraznil pán Rosocha. V týchto dňoch je presne 250 rokov, od ako sa Slováci nasťahovali do starej Pazovi A žiaľ, kvôli situácii, čiže epidémii koronavírusu, vystala oslava. Zatiaľ nie je ešte známe, kedy a na aký spôsob, či sa uskutočnia plánované oslavy tohto veľkého jubilea. Ale určite, že si Pazovskí Slováci a Pazovčania vôbec tento jubilejný rok budú spomínať práve aj podľa epidémie koronavírusu, teda už je to zapísané v dejinách. No čo je všetko zapísané v dejinách pazovských, najlepšie vie, môžem povedať, náš kronikár Jan Horvát. Zapísané je veľa udovostí, veľa zaujímavostí. My sme sa s ním už rozprávali teda o, o začiatkoch, o pristahovaní Slovákov na tieto priestory. No všetko sa v jednom rozhovore vždy nestačí povedať. A tentokrát pre toto vysielanie sa tiež rozprávame s ním, ale venujeme sa zaujímavostiam, čiže nejakým zaujímavým udalostiam práve z dejín pazovských slovákov, lebo tých je príliš veľa. Vítejte vo vysielaní, alebo my znovu u vás, lebo ešte počas toho zimného vysielania sme sa dohovorili, že zhrnieme, pokúsime sa zahrnúť alebo zhrnúť vlastne všetky, nie všetky perličky z našej minulosti, lebo tých je dosť. E ste pripravení všetko zaujímavé nám porozprávať? O, veľa, no, veľa, veľa, mnoho toho je, jasno. to, sa nemôže na, na 15-20 minút, to by bolo na pár emisií rozprávať, no, ale takto skrátka, príklad, za pro, ako pro emisij, my som vám vyrozprávali ako verejne pozemky, od, vlastne, kde je obec, obecný dom, MUP, kde je osud tých, osud tých pozemkov, aj čo bolo na nich nejaký vystávané. Príchodom, keď prišli naši sen, Prvo bolo, centár bol planíraný, zdá sa, na druhom meste, ale dobro o tom. Potom, keď sa videlo, že sa to sveta doselilo, potom je vybrana, vybranie pozemke pre obec. Aj tu je, tu je nehanvo, prvo za obecnú stočinu, vlastnú vojenskú jednotku. Ten pozemok celý, to je okolina, okolia dnešnej obce. Od obce môžeme povedať do centra. To bolo najkým nechano, aj to bolo, preto sa tam aj nachádzala obec od prvýho dňa, vlastne to bolo prvo veličenstvo, stočine tam. Potom neskôršie, keď bolo aj veličenstvo kompánií, pa potom boveli okres, sedijsku okresu, a centri gdje je obivali hotel, a i zgrada Mupa, tu, bolo, tu boli oficijerske biti najprv, a i um, dom veličelja mesta. a i tijeto, čo je za ovo že najveki boli, to boli štatne pozemke. Nikda to nije bolo súkromnom Prvý súkromný dom, čo bol, bol Antolov, ten, ktorý je pre pár rokov urobená nová budova. Prakticky terajší stred mesta alebo center bol vždy vlastne centrom Pazovi. Vlastne centrom aj bol nejaký verejný štátny pozemok. Aj to bol veľký pozemok, príklad. Tu, bola, tu bola sedisko, kde je obec, tu bolo najprv bolo Veličenstvo stočenia. A nebolo tu ne za veliteľstvo Stočine, ale tu bol aj zátvor. Aj bolo práca šp... alebo pozemu, kde ako chcete, za špacirania, za u... vežbania vojakov. A druho tu bolo, a tu naši, keď odchádzali domov, nikdy si nenosili zbraň zo sebou, najký sa tu nahávala zbraň. Znači to bol nejaký verejný javný pozemok. Mm -hmm. čo je zaujímavé a tak je ostalo stále do dnešných časov. A keď ste už spomínali ten Antolov alebo Filipov dom, tak ste mi povedali, že vlastne je zaujímavý príbeh, že čím či sa zaoberal ten pán? A Filip Antol alebo Antol Filip, teraz neviem čo, hádam, Antol bolo meno a Filipom bolo priezovisko. On prišiel z, z, z Selenči s prvou čobratúrou osadníkov a on bol náš prvý Akumpe, naj, najväčší poddôstojník e, z, radov pazovských Slovákov. Čo je zaujímavé, je, že, no, ani, zaujímavé, je, že jeho šabľa, príklad, je aj dnes. Len sa nachádza Kovačici u jeho pra, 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 vnúky. Uh -huh. To bolo od nich, bolo, náči Antolovo, Fili, no, vlastne Filipov, bolo do dnešných dní. Len teraz, keď je predanú, je urobená nová, tam budova, nová tak sa premenilo vlastníctvo. A, a ináč, popri Filipovcov, bola, stajme potom príklad. Bola ďalkov dom a potom ešte ďalej tam bola, to Galantovej ličky bola ich. Teda na mieste, kde je teraz novo budova, bol antolódom a potom už, ako ste povedali, ďalšie slovenské no. rodiny bývali až v pokračovaní tam tej ulice a niekde na polovici, koľko som ja pochopila, alebo nám vy to presne poviete, že kde bol ten prvý slovenský pazovský kostol? Prvý kostol bol tam, kde dneska no všetci vedia Galantová ulička, čo povieme. Cez cestu, cestu len trocha ešte bližšie tam Ako koji gu srpski u može biti dva tri doma i je čortanov doma i mikljanov. Ali bo, ali mog bol na pomezi njeska kertisa, i selenski ošor. Tam bol, tam bol prvi kostonik ali boli tam i prvi hrob. Tam je 16 šestnaci pohovanje. je to tam nejako... sa dá vedieť, že tam boli tie hroby, bol tam kostol, alebo sú to všetko záhrady teraz a vlastne nie sú, tam šo, žiadne pamäčí hodnosti, alebo ako by sa povedali. To sú záhrady, všetko, jedino Mišo Nemcov, ale kedy on má tam sa doma, on vraví, že kopal humno, neviem čo, kopali, na koniec dvora Znamena, vykopal ľudské kosti. Znamená, vykopal niekoho, kto bol z tých 16 tam pochovaní. Ti si, ale len v 1770. roku do 1771. do 1, Do augusta mesiaca sa tam pochovali. Posle toho je určené nové mesto, a to novo mesto je dejanie dneskejší cintorín. Ako to prebiehalo, keď sa niekto chcel ženiť? Keď sa niekto chcel ženiť, dokým bol hraničiar, ja to stále plačilo, a plačilo, môžem mi ja, aj posledne, keď sa utrhala hranica lebo 1871 sa utrhala hranica a toto je dokument 1898, ale ešte zákon vážil, ten, kto sa chcel ženiť zo zádrugi, musel hľadať povolenia od obecných vrchností a tie obecné vrchnosti, <laughs> vlastne, keď sa to zvíde, oni hľadali povolenie z Budapešti, lebo tam bola ako správa hlavná od ministerstva, nie, už aj, aj, toto sa posielo. Aj odhovor dochádzal tak menší, trocha na menšom kuse papier, že sa mu dovolí, že by sa ženil. Líš, tu toka píše, že, sa sklada s matičnými knihami. A to je zviesnica, že sa sklada s mati, viesnica, sa sklada, znači, toto obec písala, a toto farár podpísal hudbám, aj to tak šlo do Budapešte, sa čakal odhovor. Tá zápisnica je, že naši, keď sa Austro-Ugarska kapitulírala na tistu, mala sa, keď sa formovala Jugoslávia, to je... 1. december 1918. 1. december 1918, čo ďalej robiť, aj sa tu na, to je zápisnica z Fare, aj tu píše presne, kto sa zúčastnil na to, na, na to zasadnúť. Máme všetko. Je tu aj osobný, je tu vlastne aj pás alebo putovnica za inozemstvo. To je vlastne prvý pasoš, ktorý som ja našiel, že naši pasovčania koristili. Vydanie je samovi materino, alebo macerákom 1905 rok. Vážil jeden rok. Fotografia nie, nie. Ale on to využil, cestoval do Bulharska. Ja teraz čítam ostal, či nie ostal to nie. Ja viem, že aj tu píše, je to jeho opis, počul fotografia ninto, ale aj píše, kto išiel s ním. Príklad, píše Erža, supruga, 39 godina, Jano, syn, 14 godina, a katak či 9 godina. Znači oni šterija na tom, celá, to, tam, rodina. celá rodina. Taj šla do Bulharska. Sú tu vlastne razetka, ja som tiež to hľadila. Že tu máme aj razetka a to, to razetko vlastne nachádzame tu dátum 7. No, 1904. Vukovar je vidanje, Anatol, a to je originalni dokument. To su ti dokladi koje vi imaće na velja u vas doma. U jesu, je što dođe, ali no, Ja sam iz Ječecke. Je dosta aj tih zaujmavosti, ako smo už govorili. Htjeli ste nam vlastne porozpravaći aj o tom, ako se domi stavali? Čo je to zaujmave? Zaujmave, to je zaujmave. Naši ke prišli sem, priklad, boli tedi bolo sa nabíjali. A tu sa nabíjali, boli to múriska 50-60 cm. A že by, se bolo, že by v zime nebolo teplo, obyčajne sa za jednu schodu spúšťalo nižšie. E potom na to išlo hrady, keď sa štolpy vystavili, išli hrady. A nahradi sa potom kvada prstina, ali ako ne bili leti možeš pozvat kolje, a na tie leti na tijem sa, e, trstina, kolje sa a na nju se blato hadalo. To bolo kad naši priš, a trstinom se pokrilo, to naši ke priš. A skoršije to bolo trocha, znači dole prvih prvi dekada 10, 19. stoljeća počeli sa i valke robiti. Valjke, Morovaca, počalo. Evo, ali ja tedi sa potom dve odeljenja. Prvo odeljenje bolo štima takima. Evo, ali sa veđem možaj nakrucać vitlovke, voljake, da iši je. Ali tije vitlovke sa vijušiva ili ne za prednji izbu. Eto da tako bo nor, običajni se voma veštjena, znači prednja izba, a i kuhinja, ali bo pitvor, ali pitvor njima upalaš Na spalaša uh, reca strčala od rohu do do, do ohniska. Obyčne na svetku bolo ohnisko, aj tu sa kúri ohem, aj gazdina varila polonie. To sa môže vidieť v niektorých no, filmoch ešte. No to sa dá vidieť. A ak bol bohatší sedliak, ten si robil ešte aj dozadu za do ňu chyžu. Tam spav, pre nej chyži spával gazda aj s gazdinou. E, ali ako boli dve, tri pokolenja. E, potom ti, su e, boli mači, spavali za njej hiži. E, a potom još jeskorš je to bolo oko 1800, a je tri tijati, još četiri počalo sa inakši troha. Potom každi rok je sa oženju, na to sa dostavala je na izba. E, ali tedi počeli už aj foravze, ali pred domie, ako nie som. Ja, myslím, že dobre, po, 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 po sa počali robiť. E, potom sa natáčali, len natáčali, každý, ako sa kedy pár mladenie zoženil, do len sa mu nabila aj, aj pokryva, chyža, aj paláš položil, aj tak. mali, potom každý pár mal svoju jednu izbu. E, je aj v zápisy, príklad, že boli domy dlhé, 30, od 30 A najljepši bok, koliko sam ja našao slama i 70 metra. Koliko ih to si na umali potom? <laughs> je, i velja. A na drugoj strani po zemku sa robili ekonomske djeto budovi, namena. No, Obični je prvi bog do ulici, mi do ulici, ali par metra od ulici, bio hambar. Potom bok čardak, za čardakom potom išli hlijevi i to. E, ali čo, prvi rok je, sa nedržala, dobytok sa nedržal doma. Všetok bol na volárskom poli. A v tých prvých rokoch naši mali najviac oviec, voli, kravy, aj konie. Konie neboli toľko, ale sa všetko viac aj viac. Svým bolo najmenej. To sa potom trocha Ja pot... e ako sa... Ja ale čo, potom, potom bolo veľa kranucia aj korovo bolo. a e potom sa počalo cezimu To, tam вони зимі, влечі, зимі, то ледво там не були в зиме, а являлися в зиме, по долині небом стало. Потом сато вимисленим шуп на стер ростом, по ай на за, за трстина, так же кембардаш падав, щоб вони були директно на. А не скорше 19 століття, потом са уж почало на дома, робич, але на другій стороні, туди вони були, амбари, чардаки, там але нижше, там уж tam sa počali pokrytie šupy robiť. Tiež ravíte, že s tými domami je taký príbeh alebo povesť, že ak sa cez noc vybudoval dom, tak vám nikto nemal právo zbúrať a to bolo v Prkosove? Ak som dobre pochopila. Pan to som ja počul v raz, ešte keď som ja bol malý. Oľa, kedy starí ľudia to rozprávali, to aj môj deda bol v 97. príklad boli tam aj starší, 80. ročie, teraz či je to pravda, že zákonské som nenašiel nič. Ale bo, to bolo povedané. Ak urobíš si za jednu noc dom, nemá mu právo nikto strčiť. A tie domy boli, príklad, zasadili sa štyri stolpy, aj sa pokrylo trstino. A, potom sa to, ale ráno, keď svetlo, to bolo už pokryto. Znači, mohlo sa bývať. Znači, nemá mu právo nikto strčiť viac. E potom sa to je opet ali čo je skorije sa to po, nabijalo, počelo nabijat, aj tak po, tak počeli, tak počelo prkosom. Verin bi sa onajde bi zapisano že pozva ke sa počala stavać se. Presli tem kanal, primjer ču idete s selenskih što sa mali bega izdevat no, od Cintorina popri Tintorine vije. To, je, to bola hranica pomedzi Slovákov a Srbov, Aj centar po starých topografických kartách, zdá sa mi po všetkom, ja myslím, že by mal byť pri srbskom kostole, ale počom sa starosadlíci nechce, všetkým, že sa nebáli sa, lebo tedy turecká nebezpečnosť bola veľká. Ešte, ešte Čurci prechádzali, plienili, robili svinjari vele. E, potom oni njekceli sa Ušorić. Bivali starom selja, to je to je čas tam prema surdu koja Belegišu. E, tam bi, e potom Azlenovci ke prišli, Ivančevićovci, oni sa prvi. Nas. E, potom sa počeli Srbi, ali čo? To prešlo 3-4 roke. Takže potom určenje je tento centar tuđe je nesko. Htio bih ja povijedati nešto o Mi vrijeme za samozdanjenje Slovaci Pazovski veđa za už 250 rok, a da ako povijedate. Priklad, Kostov si mislili sami robić, će, školu si mislili sami robić. plaćali plaćili si mislili sami. Znači čo, oni sa ušteli samo plaćili dan sami. Drugi, treći, Kostov Šecko, učitelja pa kupovanja, priklad, Pozdravljeno slovenski od doma, to kupili će si do 1861. rok. Pa pokrivanja kostova pljahom 1810. 15. 1815. roku. Isto samo za, za, každi, každi, každa domacna zmisela po zlatih na jedno jutro zeme za A komu išli tije penjaze? Kto malo evidenciju? Penijaze išli všetke na faru. A zaujimo je že fara. Tedi njemala kaso, kasa je bola stari banovci. Eko kompa, kompaniji kompani bola stari banovci. Tak naša kasa bola stari banovci. Tek poslije revolucije, to je za do 1850. Ta kasa je prenesena na paru. potom, kad se penije zozbirali, tak sam museli Nosić, Mimo Pazovi. Ano Mimo Pazovi, tam tamo se je bilo, te bilo kod nje všeličo bolo, ale to je už aj téma šakováka. Je to príklad, mali sme aj Sasach, Lázo Harambaša známy bol. Znači, myslel som aj to, myslel sa tam hotový deň a najcažšie bolo hraničiarom prísť do hotový. Preto oni dostali v 1820 do roku, prvo dostali príklad na dva jarmoky ročne, to bolo 1. v 1. auguste a tretí bol potom ešte o pár rokov neskôršie dovolení v e, Do 1895. Po 1895. bolo povolenie celenie trhy. Aj odtedy vieme, že štvrtok že je teda zelený trh v starej je, Ale to sa mi nevie, že štvrtkom deti neišli do školy. To som nevedela, prečo? Eh. А отець найшов на пляц, а як прийшов дому, то було то святка либо купів, або лебо воля, волячу, а й дітей це очередь. А що в школі говорили, то було доволі, не? to bolo celkom dovolené. Uh -huh. Preto, preto sa dnes ešte v niektorých rodinách hovorí, že štvrtkom, štvrtok je otcov deň a varí sa, varí sa trochu lepší obed. Aj, aj to, deti neišli príklad, do, ško- neišli voľa, kedy, keď sa lámal kukurica. uh to bolo v oktobri. To bol prvý, prvý s pust detský. Aby za to, že, za to, že, za išli lámať kukuricu do poľa. V koncu tohto rozhovoru ešte by som chcela povedať to, čo, čo vlastne všetci poznáme, že v Pazove máme pískalo. Teda je to, ah, je to ulica Svetozara p... Markoviča, tak? Je to tam pískalo? Svetozara Markoviča a Vere Miščević tam. To je zaujímavé, ako nastal príklad, prvá trasa prvé zápisy o železnici, že má prejsť cez Ja som našiel v 1857 roku, už sa tedy vymeriavalo zem, trasa, z Aj po tej trase, po tých plánach železničkých, išla od Indie smerom príklad do po popri Vojki, do Zimun. Lem, Počom Vojčanie mali veľa pašu. Oni se bali, že pojde voz, že im bude rozdivrati dobitok. Tak boli aj verejne buni, protesti, aj pisani protest, aj potom se im prestalo sa stavat žele trać, aj potom je vikriveno do smerom nove pazove. E, za, a o ta zakluta, za je ta zakruta, zato je volame piskala. Uh -huh. e, Mači, Máte tam na zozname ešte niečo, čo by ste nám chceli tentokrát povedať, aby sme nejako ukončili tým zaujímavosťou, do ktorej ste prišli v priebehu dlhoročného Príklad, to je, pazovi. toto je zase ako zaujímavé mašiny za sejačky. Prišli prvé 1841 roku do Pazova. Štyri mašiny prišli. To boli vojenské vrchnosti, kúpili do každého mesta, ale do Pazova isto poslali. Ale čo, naši naučili kukuriço ako dneska vorajme mišlinky sa saadiť. Podješke sa sadilo pod motiku. Šori sa robila i pod motiku. Ale čo, naši injektor nikto upotrebiť mašinu sejačku, aže ihvracili nas. Preklo za uímalo to, eh. A pa to prečo nie chceli? Ne ne ne, verili voljeli kopati, zakopavati i tako sad. Uh -huh. Teda, verili sami sebe svojim rukama motike. Prikaz, ajde, prethodnje drljače, jeste je i to zapisano, možda nemali drljače, nije nego haluzije, hrubšije aluzija to čahala obične volje, Ovdje voli konje, ali konja, ali sprvo to voli čahali. A taksa se zem mrmila, drobila, da bi se mogla sijati. E, Pletenia kapcu, to vieme všetci, ale ské, to naši nedoniesli do starej vlasti, nego v Napoleonových vojnách boli zarobení, to bolo v 1809 roku, keď odišli, aj boli zarobeni, aj tam žili doň čas, no sa nevrátili, ale čo, Francúzsku sa naučili pliesť kapce. A od toho času naši potom mužovia, naši mužovia sa naučili tam pliesť kapce, aj keď sa naučili si ženy, že Aha, tak potem nie są żony te, które pierwsze wiedzieli płyć Nie, to wiedzieli mużki. A i panciuszki, tak Pochybuje się, że sotwa nie, kto z mużą nie niej wie. a Nie wiem, ja gwarantuję, że nie wiem. Wiedzieli tylko Deda a i nie wiem, to jeszcze wielkie, co ja poczytałem, nie wiedzieli. Ale tylko płyli na szenie, co, co w Rajdze mm -hmm. jest. Ja. Teda... No jest, To jeszcze czekaj, na widzi. Dobro, slovenski dom, je eto, slovenski dom, priklad, kupen je to bo škridličar, guskovci, bracija. On je to, to ovih ovaj dom. E pa znam, roku predali, kupila fara, kupila za školu. A je tam bila škola. A je tam bival Martin Kopčik, prvi iz pravca, tam je ostareo, tamo je zomero. bol, to bola, a 1895 roku námena, je Fara Rúcana, táto Urbanovská, istý rok je robená aj preňa časť, mala byť väčšia, ináčšia, mala byť slovenský, no, že nebolo toľko peniazy, tak je urobená len preňa časť a za časť je potom 28 roku, keď eh, je divadelná sieň, alebo bioskopská tak veľa je tých zaujímavostí z našich pazovských dejín. Ja verím, že keď sa ukončí táto situácia, epidémia, ktorá naozaj zrušila plánované oslavy Oslavia. na túto dobu, že sa predsa oslavy uskutočnia a že bude ešte príležitosť, aby sa verejnosť oboznámila aj s týmito údajmi, ktoré vy máte, ale vlastne všetko je to aj zapísané v niektorých vašich knihách. No ja myslím, že ja robím si jednu takú, písal som ja to pre mňa knihu vlastne, jednu takú, je to okolo 250 strán, tak ako v forme krátkych článkov. Príklad, To sa stalo tedy, alebo to sa tak urobilo, príklad je to veľké pochybnosti pri zomretých od cholera. Lebo málo vieme, že príklad tisíc od obreha, to, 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 to som mal povedať. Breha, ako prišlo do breho, nás na, nasťahovania do brehu. Tretí farár, Adam Jesenský, keď prišiel, on prišiel v 1788 roku do Pazova, Vtedy sa mu už tretí kostol Pazovský. aj, ale čo, v 1788 roku vypukla vojna medzi Tureckom a Rakúskom. To bolo toto Belehrad. Tu keď chceli tento ká... Aj bola vojska na zimovanie, ako on na tábore. Pazovčania našich chovali hordotu, ale čo, Čurci boli tedy ešte silní. Aj naši sa báli, bolo jesto zápisy, že ak by Čurci prešli sem, že potom dzen, dva, drol sa myšia naši evakuísať. sa. Tak mi pavde, unč, z týchto napúčiť, dom je aj unč. Aj počalo to, aj da, da nebolo Adama jesenského. Verím, že by sa naši rozbehali. Spazuje, Slováci by neboli pazuje. Jeho je čorstaj ruky, ďakujem, že je ja nedovolil. Ale, ale, sa vedelo, ak prídu čurci, ak by prevalili na toto. Ka. Potom naši vyšli do Brehov, tu, kde je mala pazo na druhú stranu. Tam by ich dočkali šajkaši zo žabľotky, čo boli ako námorníci dunajskí. By ich prehodili na druhý bok, pa by ich potom... To bol ako smer poťahovania, smer evakuácií za nedaj Bože. Preto sa to volá aj Malá pázova. Aj od to, toho času potom, neskôršie, posledci uh, Eliáš Bon, ten, čo nás dosť dosťahol, to je, on jeden krátky čas vyzerá, že nebo dostal zem, tu je Malá pázova. A naša chudoba Pazovská chodila mu bez tú zem. Aj tak počalo potom sa sadiť, vidieť, Breha, breha aj tak počala, počala postaviť malá Pazová. Aj tak vlastne vznikli pazúšenie, čiže slankomenské vinohrady, v ktorých mnohí pazu, a... no. teraz majú svoje Práve tak. A ja... v 1791 sa našťahovali katolíci Slováci do Nové Slankymy. Takže to všetko je tu zhodu okolnosti, ale to sa tak voľaká dobre vypadlo. A ja verím, že keď budú tie všetky vaše zápisy ešte kompletované, to, čo teraz pripravujete, bude času na rozhovor. Ja sa už pozývam k vám, aby sme znovu prišli. Môže. voli. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. v tomto vysielaní sme sa pokúsili s našim kronikárom dočeriť vám zaujímavosti z našej pazovskej minulosti, lebo práve v týchto dňoch je presnje 250 rokov od kada je sa Slovaci nastjahovali do Starej Pazovi. Vijeme že Pazovska slovenska škola je najstaršija slovenska škola na sveće z na to že v njej prebije havi učovanje je v už 250 rokov. No v tento jubilejni rok vi učovanje se realizuje trochu inak z na epidemiju koronavirusa. Surođenci Luka a Filip Mutićovci iz Ostare i Pazovi su žijak mi treći ročnika zakladne školi Hrđinu Janka Čmelika, a každođen sa učija doma ako aj všetci žijaci v Srpsku. Napriek tomu, že sú školy zatvorené, teda vyučovanie pokračuje diaľkovo. Presledovanie prednášok v televízii musia vstávať, ale tu sú aj ostatné úlohy, ktoré vykonávajú pod dozorom mami a otca. Navzájom si pomáhajú, avšak učenie doma nie je ako v škole. Tá im vraj chýba. Je to ako čo sme v škole, trocha je Teda učiteľka vám chýba? Áno. A vysvetlíš mi, ako sa to učíte? Pa uči me sa slično ako u škole. Učiteljka nam dava domace, napiše mame na telefon, pa mama nam povije čo mama urobić, pa mi to urobime. A čo prave teraz sa učiće? Pa teraz sa učime milime, milimetre, litri, hektolitri, centilitri, decilitri. Teda matematika? Ano, nije v škole. Mm -hmm. lepsze się uczyć tam nie wolać lepszy tak to kiedy zme doma ucimy za a co jest to jest preć mi wiesz wizwetlić? bo w szkole kiedy w szkole ucimy ucitelka nam szczecko może pięknie objać wizwetlić a tak to kiedy zme doma uczymy. sa učíme aj preko televízii, kde voľako je troška ťažšie. Ja sa mám zapisovať. Ale aspoň nemusíš čas ráno stávať, či musíš? Pa musím, keď, keď na televízii máme to jo o 9 hodín, pa musíme stať ráno, pa sa spremiť, aby sme e, Pozerali? pozerali. A čo to pozeráte cez televíziu? pozeráme Slovenčinu a anglicky. Deti vravia, že mama je prísna. Snaží sa, aby vysvetlila tak, ako učiteľka, na čo ju synovia pravidelne upozorňujú a sama si často musí obnoviť vedomosti. Ak rodič chce, aby mu dieťa naučilo, tak musí byť prísna. Preto je to inakšie ako v škole. Oni v škole majú väčšiu koncentráciu, Uczycielka prawdopodobnie podobnie to lepiej wyswetli a mają związy, oni ją W Doma jest to tak, że oni grają, a ja powiem: "Ajde, teraz idziemy uczyć", a niekiedy jest to, że oni to nie na co robią, a na nastawia grać, a nie jest łatwo ich drżać. Z początku to było lepsze, ale co czas dalej idzie, wszystko widzę, że mają mniej, to już ich bawi, tak, nie wiem co na tak dobre idzie, ako idzie, pomali. ale snažím sa, aby im to zostalo v ich hlavách <laughs> čo viacej, lebo je predsa to učenie tretí ročník, tá matematika je dosť toho, ako poviem, objemná a všetko je to nové pre nich, takže sa musíme snažiť to <laughs> im vysvetliť, aby to zostalo. Lebo ak to teraz nenaučia, budú mať veľký problém v ďalšej ročníku, tak snažíme sa čo viacej, aj manžel. Učenie v domácich podmienkach teda znamená aj viac záväzkov pre rodičov, zvlášť žiakov prvého stupňa, ktorí komunikujú s učiteľkou prostredníctvom výberu. Učiteľka pošle datotéku, poďalkom pošle na, na celý týždeň, čo majú úlohy, do piatku, do soboty, ako kedy je to. A my máme jej to posielať, na, všetko prekontroluje, vráti nám, povie, čo je nie urobené, čo je dobre urobené. myslím, že to super funkcioníše. Počula som, že teraz budete mať čo aj test, varujú takú hodinku zo Slovenčiny. Koľko času vy takto tu sedíte a spoločne sa učíte? Pa, keď máme veľa, najviac si hodinu. A mhm. A najmenej jedno 20 minútov. <laughs> A chcel by si už znovu zavítať do školy, keby sa mohlo ísť? No, chcel by som. To teda robíte spoločne? Brat pomáha? Pomáha a je jemu. A povedz mi, ako vy v škole sedíte? Oby spoločne v lavici alebo nie? Nie. Musíme sedieť chlapec a dievča. Mhm. Chlapec a dievča. A ešte mi porozprávaj, že ktorá je to vaša učiteľka? Daniela Miklovicová. Teda v rodine Mútičovej diaľkové vyučovanie dobre funguje. Zvládnu to do konca tohto školského roku a veria, že od 1. septembra už budú žiaci znovu v školských laviciach. Na Pazovskej dejiny si pri príležitosti veľkého jubilea v pokračovaní zaspomína staropazovský pán Farár. Bratia a sestry, srdečne vás zdravím sledovaní relácie Hrad prepevný, ktorý máme dnes v tomto období, keď si pripomíname na 250 rokov od organizovaného príchodu evangelických Slovákov do Starej Pazovy. Práve zajtra, 25. mája, je ten oficiálny dátum alebo deň, keď sa hovorí, že oni prišli. Hovorí sa, že prichádzali aj niekoľko dní skôr a sú aj také štúdia, ktoré hovoria, štúdie, ktoré hovoria, že Slováci žili ešte aj pred týmto oficiálnym príchodom a že dokonca šťastí časti mali aj organizovaný spoločenský život. Ale keďže tohto roku máme naozaj zvláštne okolnosti v celom svete, tak aj u nás Starej Pazove a smutné je nám srdce z toho, že nemôžeme mať v tom čase, v ktorom sme plánovali aj oslavy príchodu našich predkov a to by mohlo byť práve aj túto nedeľu, keď by nám podmienky dovoľovali. Dovoľte mi, aby som vás oslovil zamyslením aj Božím slovom, aj niekoľkými modlitbami práve teraz, keď si spomíname na príchod tých našich predkov a založenie mesta Stará Pázova. Predtým, ako sa vhlbíme do textu, ktorý som napísal pre náš pazovský kalendár a ktorý vám teraz chcem prečítať a niečo aj doplním vlastnými myšlienkami, ďalšími vlastnými myšlienkami, poprosil by som vás, aby sme sa za náš národ, za církev našu a za všetkých ľudí dobrej vôle ešte takto v duchu a v pravde pomodlili. O príď, o príď, čas nášho pána, príď odávna sľúbený, nechže sa znova zazelená a skvitne domov premilí. A pusté role nášho kraja sa zaskvejú zas krásou mája. O príď, o príď, náš milý pane, a navštív svoju vinicu, nad dielo svoje požehnané, pozdvihni mocnú pravicu. Nech celý svet to vidí jasne, že z teba je nie ľudské, časné. Ovráť nám dávnu dobu blahu, keď s otcami matkami si prebýval. A keď tvár tvoju milú drahu, tvoj ľud vo viere vydával. Zas nech za tebou všetko sa hrnie a miluje ťa bez prestania. Amen. A ako základ dnešného zamyslenia prečítam z listu efeským z kapitoly 4, 15. verš, kde je napísané: Aby sme hovorili pravdu v láske, rastli v neho v každej veci, v neho, ktorý je hlavou Kristus. Okrem toho, že si spomíname príchod našich predkov, bratia a sestry do starej pazovy, musíme zdôrazniť aj to, že ich príchodom v podstate vznikla najstaršia organizovaná inštitúcia alebo organizácia na území dnešného Srbska, ale i širšie. A je to vlastne náš slovenský evanielický a vecirkevný zbor v Starej Pazove, ktorý sa považuje teda výsostne za prvé združenie ľudí organizované na čele so svojimi predstaviteľmi, s Farárom, s Panagelom a ďalšími reprezentantmi aj z národa ľudí. A preto sme tak trošku aj pyšní a hrdí v dobrom slova zmysle. A treba o tom, aby sme hovorili a aby to vedeli aj v iných našich prostrediach, lebo mnohokrát je stará Pazova na určitý si spôsob aj zanedbávaná a vlastne práve v starej Pazove vznikla táto naša prvá slovenská inštitúcia na území aspoň srbska. Pazovská církev ako cez dejiny často bola pomenovaná, bol pomenovaný náš církevný zbor. Môžeme povedať, že zapustila hlboké a nezničiteľné korene do niekdajšej tzv. pustatiny Pazova. Teda samotné slovičko nám hovorí, že toto bola pustá oblasť, neobrábaná, že bolo treba kultivizovať najprv túto našu krásnu pôvodu, úrodnú a potom ďalej všetko organizovať. Okrem svojho prvoradého duchovného pôsobenia táto Církev, teda ja tu budem používať tento názov v zmysle histórie, vieme, že ide o církevný zbor v starej Pazove, Bol, teda bola církev jedinou organizáciou, ktorá rozvíjala školstvo, usmerňovala národné obyčaje a kultúru od založenia až do začiatku 20. storočia. Predstavte si, koľko je to vlastne rokov. Cirke vychovávala ľud, ktorý si tak získal dobrú povesť pobožnosti, pracovitosti, skromnosti, šetrnosti, ale ľud, ktorý mal aj pocit pre spravodlivosť a pre všeobecné dobro. O tom nemusíme sa veľa sami chváliť, stačí prečítať knihu Parochia Srbskej pravoslavné obštiny u Staroj Pazovi, pána Farára Aranického a uvidíme, ako tam tento pán Farár opísal práve, slovenských evanielikov ako príkladných ľudí. Církev bola vždy ochotná podať pomocnú ruku svojmu ľudu, lebo čo je církev, ak nie práve ľudia, spoločenstvo veriacich Pána Ježiša. A najmä pomôcť tým, ktorí boli menej požehnaní, pomôcť núdznym, nešťastným. Napríklad uvediem jeden príklad. Po vojnách mnohé e, rodiny zostali bez stĺpov rodín v podobe mužov, boli vdovy a siroty a církev darovala na používanie zo svojich pozemkov, zo svojej zeme, ako hovoríme, práve týmto chudobným rodinkám, aby mohli prežiť v týchto krízových situáciách. Musíme povedať, že práve členovia našej církvy založili mesto Stará Pazova. Samozrejme, v okolí boli už dávnejšie osídlení aj bratskí srbskí a iní obyvatelia, ale o vzniku starej pazovy ako organizovanom celku usídlení môžeme hovoriť len po príchode evanielických Slovákov. Sme teda tu svoji na svojom. Dejú sa aj nejaké nové interpretácie, ktoré sa snažia zmenšiť, minimalizovať slovenskú identitu starej pazovy, ale ako sme čítali v písme, bez ohľadu na všetko, my musíme zostať verní pravde, tentokrát verní pravde z dejín, že my sme tu tí, ktorí vlastne starú Pazovu založili. Stron cirkvy Pazovskej, aj keď má mohutné korene, vo víre dejín bajit dnes je zmietaný búrkami, vetrami, hromami, Neviem, či ste počuli, práve na začiatku nahrávania tejto relácie sa počuli tiež hromy. Spojený s mučenickými dejinami všetkých Slovákov, ak chcem aj širšie Slovanov. A práve Slováci sme si zvolili za hymnu Slovenskej republiky pieseň, ktorú napísal Janko Vlastimír Matúška, vtedy študent Evangelického lícea v Bratislave, v ktorej tiež znie aj toto. Nad Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. V podobnom znení je aj pieseň, ktorá sa ešte niekedy ozýva u nás na začiatku našich svadieb, ktorá vyšla z pera ďalšieho evanielika, dokonca farára, básnika a historika Samuela Tomášika, hej Slováci, niekedy sme ju spievali aj hej Slovania, a hej Sloveni a ona nám znie takto. Hej Slováci, ešte naša slovenská reč žije, dokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije, žije duch slovenský, žiť bude na veky. Hrom a peklo márne vaše, proti nám sú vstetky. Jazyka dar zveril nám Boh, Boh náš hromovládny. Nesmie nám ho teda vyrvať na tom svete žiadny. I nechže je koľko ľudí, toľko čertov v svete, Boh je s nami, kto proti nám toho parom zmetie. K týmto dvom pridáme aj užitočné a veľmi v dnešnej dobe veríme chýbajúce múdrosti a myšlienky z piesne Kto za pravdu horí evanielického superintendenta, teda biskupa Farára, spoluzakladateľa Matice Slovenskej a jej prvého podpredsedu Karla Kuzmániho, o ktorej, teda o tej piesni, kto zapravdu horí, znám mi spisovateľ Lev Tolstoj povedal, že táto pieseň pre svoj obsah všeobecne univerzálne platný pre všetkých ľudí by sa mala stať hymnou spojených národov. Zacitujem dva verše z tejto piesne, ktorá bola vždy obľúbená v našom národe aj dnes je a nachádzame ju aj v evangelickom spevníku. Kto zapravdu horí svetej obeti, Kto za ľudstva práva život posvetí, Kto nad krivdou biedných slzu vyroní, Tomu moja pieseň slávou zazvoní. Kto si stojí slovu, čo priam zhrkne svet, Komu nadstatočnosť venca v nebi niet, koho dar nezvedie, hrozba neskloní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. Ak niečo naozaj miluje pazovská duša, tak to je pravda. Samozrejme, niekedy je tá pravda aj smutná, ale ako písmo nám hovorí, hovoriť ju v láske a v úprimnosti nech zostane aj dnes, aj do budúcna okrasou pazovského ľudu. Práve preto náš ľud medzi ostatnými Slovákmi má okrasu úprimného, otvoreného srdca na vyjadrenie svojich názorov, svojich právd. V ňom je menej dvojtvárnosti a viac pravdy, aj keď táto pravda niekedy zabolí, zostáva zdravou. A pravda s láskou, ako sme čítali v Efeským 4.15, je splnením Božej vôle. Keď k tomu pridáme aj šalamúnskú múdrosť, a tak sa ešte viac dokonalíme a naučíme, že niekedy, aj keď máme pravdu, je čas mlčať, ako čítame ukazateľa, 3. kapitola 7. verš. Niekedy musíme čakať pravý čas, aby sme celú pravdu povedali, ináč pravda nevykoná to, čo má, lebo kontexty realit ešte nie sú pripravené počuť ju. Teda treba byť múdry v akom kontexte a kde hovoriť aj to, čo vieme. Církev Pazovská ako svedčí jej oltárny obraz v kontexte duchovnosti, ktorá potom transformuje každú oblasť života, vyznávala aj dnes vyznáva tú najväčšiu pravdu. A ona znie, že naše vykúpenie zo všetkého zlého spočíva jedine v jednorodenom Synovi Božom, v Ježišovi Kristovi, a to v tom ukrižovanom a vzkriesenom. Apoštol Pavel nám zanechal verš v prvom liste Korinským, 2. kapitola, 2. verš, kde toto ozrejmuje a my budujeme na tomto verše, keď hovorí, lebo som si umienil, že medzi vami nebudem vedieť nič iné, jedine Ježiša Krista a to toho ukrižovaného. Teda aj v dnešnej dobe, keď sú na nás znova všelijaké tlaky, aby sme sa spoliehali na všelijakých svetých, na iných, okrem Pána Ježiša, okrem Pána Boha, aby sme možno zanechali aj svoju vieru, za ktorú naši predkovia dvakrát opustili svoje domovy. Božie slovo nám hovorí, aby sme aj napriek všetkým tlakom zostali verní jedine Pánu Bohu. Lebo spoliehať sa na človeka, hoci aj svetý, je podľa Biblie prekliatím. Jedine, na koho sa máme spoliehať, je sám Pán Boh. Preto zostaňme verní aj tejto pravde. Vernosť pravde písma svetého nemôže narušiť ani nejaký dnešný tlak. A tu je pravda, tá pravda Ježiš Kristus, ktorú vyznávame aj dnes, že nebolo dané ľuďom iné meno, aby v ňom hľadali väčšnú záchranu a že je on jediný prostredník a že je on tá jediná cesta do strateného raja a tou cestou je teda on sám Ježiš Kristus. O tejto pravde hovoril aj biskup jednoty bratskej učiteľ národov Jána Moskomenský, podľa ktorého sa aj dnes volá najstaršia a najväčšia univerzita na Slovensku. A tento Jána Moskomenský, náš veľký učiteľ, ale aj celosvetový, on dal základy nie len evanielického, ale aj všeobecne školstva a aj nášho teda. Bol človek, ktorý veril vo všeobecnú nápravu sveta. Veril v rovnaké práva pre všetkých, v rešpektovanie menšín, a dal spolu s inými vernými pravde mysliteľmi základy mnohým o dobro sa usilujúcim organizáciám, dokonca aj Spojeným národom, ale aj mnohým iným, ktoré aj dnes formujú náš svet a snažia sa v ňom dobro vytvárať. Keď by sme sa vrátili k jeho múdrým spisom, ktoré máme aj v našej farskej knižnici, a sľubujem vám, že v blízkej budúcnosti, keď pán dá, budeme viac skúmať dielo Jána Amosa Komenského, lebo naši predkovia na ňom budovali a neboli zahambení teda na tej múdrosti, ktorú mal od pána Boha. Opravde hovoril aj mučeník pre Božiu vec, český predreformátor Ján Hus. On bol pre pravdu upálený v kostnici a predsa do posledného výdychu vyznával a v tom vyznaní žili aj naši predkovia. Dovoľte mi prečítať jeho vyznanie, keď tam horel na tej hranici, hovorí sa, že práve takto vyznal. Protož, vierný křesťané, hľadaj pravdy, slíš pravdu, uč sa pravde, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, bráň pravdu až do smrti. Nebť pravda te vyslobodí od žícha, od ďábla, od smrti duše a konečne od smrti večné, jež je odlúčenie večné od milosti Božie, Božej. Tu je koniec citátu. Tejto pravdy Krista držali sa aj prví slovenskí osadlíci, ktorí organizovane prišli zo Selenče a iných krajov a pre pravdu zanechali druhýkrát svoje nedávno vybudované domy, nimi kultivované bačské polia a pohli sa cestou do neznáma. Išli tak vo viere, že ich hospodin vedie aj na to miesto, ale predovšetkým do nebeskej odčiny, ako aj do tej novej tuzenskej pazovskej. Na nich sa právo môžu vzťahovať slova hymny našej cirkvi Hrad Prepevný z pera reformátora doktora Martina Lutera, a tu zacitujem práve tie verše, ktoré sa najviac ťahujú na tých našich verných predkov, teda druhú, tretiu a štvrtú strofu alebo tieto spomenuté verše. Čo je naša ľudská sila? Sama nás nezachráni. Máme však od Hospodina štít v každom bojovaní. Pýtaš sa, kto je ním? Ježiš, Boží syn, ten zachránil svet iného bohanie on napokon zvíťazí. Hoď s diablou plný by bol svet chcejúcich nás pohltiť. Nemusíme sa strachom chvieť, musia všetci ustúpiť. Knieža sveta toho trúfa si mnoho, neuškodí nám. Odsúdil ho náš pán, slovíčko ho porazí. Slovom Božím neotrasú, úspech im neprislúcha. S nami je každého času pán s darmi svojho ducha. Mu môžu zničiť všetok, rod i majetok, vziať česť, hrdlo, dom. Náš poklad nie je v tom. Nebesá nám zostanú. Títo naši pútnici nevzdali sa svojho úmyslu, nehľadia ani na mnohé prekážky, ktoré sa im postavili na cestu. A jednou boli záplavy, ktoré práve v roku 1770 boli vraj také veľké, že si napodobné ľudia nevedeli spomenúť. Viliaty Dunaj im pripomínal skúsenosť Božieho vyslobodenia z Egypta, z domu otroctva národa izraelského, keď pod vedením Jozú prešli rieku Jordán cestou do zasľúbenej kanánskej krajiny. O tom píše Štefan Lisi v gratulačnej reči Eliášovi Búnovi, ktorý aj viedol týchto našich predkov. A táto gratulačná listina je z roku 1771. Je zachovaná v Slovenskej národnej knižnici v Martine. Prečítam vám iba jeden verž o Jak Jozue vúdce slávny lidu svého, provedol skrz Jordán do dedictví jeho, tak pán Bún premilí prez rieku Dunaje preplavil lid Boží do bujného kraje. Pravda je, že tu je bujný kraj, že je tu úrodná zem. A pravda je aj tá, že pri mnohých požehnaniach, ktoré aj v dnešnej dobe máme, Pazovská církev nemá dôvod na veľko lepe oslavy 250 ročnice, aj keď budeme môcť, tak dôstojne ju oslávime. Prvá vec je všeobecná pandémia, ale môžeme pridať aj tieto negatívne veci. Vo víre dejín jej členstvo je oslabené všelijakými svetonázormi, dokonca aj ateizmom. Jej národ stráca biblickú, evanielickú identitu cez miešanie sa s inými národmi. Často pre tlaky neosvietených ľudí, ale aj s cieľom hľadania dôstojnejšieho života národ náš odchádza do zahraničia, najmä na Slovensko. Naše materiálne zabezpečenie, ktoré nám zanechali naši predkovia v podobe budov v centre mesta, najmä poľnohospodárskej pôvody, teda zeme, ktorá bola zárukou budúcej materiálnej existencii, aj napriek už teraz 15-ročnej snahe skoro, že nie je prinavrátená. Smutný je pohľad na nové generácie našich detí, ktoré vyrastajú bez bázne, teda strachu Božieho, bez pracovitých pracovných návykov, vychovávané viac médiami, agresívnymi hrami ako rodičmi, s disciplínou, ktorú si nevieme, s ktorou si nevieme poradiť, žijúc v národe, ktorému už Božie slovo Biblia a jej výklad v kostole, v chráme Božom nie je centrom života a najobľúbenejšou knihou, ktorá pri spevníku vždy bývala na hlavnom rodinnom stole. A tak by sme mohli ešte spočítovať aj vlastné osobné zlyhania, iné spoločenské problémy, na ktoré narážame, ale ako sme už uviedli, niekedy je čas aj na močanie. Preto v hlasnom, boľavom močaní s rozvírenými myšlienkami bezmocnosti stojíme v úžase v prítomnosti väčšnej pravdy. Ďakujeme za všetky požehnania v minulosti, veríme v lepšiu budúcnosť, konáme dobro, vážime si našich blížnych, všetky národy, s ktorými žijeme, predovšetkým väčšinový srbský. Všetkých spoluobčanov si ctíme a ako omilostení hriešnici voláme, ako na začiatku každých služieb Božích v kostole. Bože, milostivý. Priznávam, že som sa previnil myšlienkami, slovami a skutkami. Konal som, čo je zlé a zanedbal, čo je dobré. Úprimne ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolával zlu. Nech som hodnejší toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, o čem môj dobrý. Nebeský Otec, ktorý skúma ľudské srdci a počuje naše prozby, a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kájajú. Nech sa tak stane. Preto aj my vykročme do budúcnosti zmitý od našich hriechov a radosní bez ohľadu na všetko, lebo hospodina sem priviedol a určite aj naďalej má len tie dobré úmysly aj s našim národom. Gratulujem vám, bratia a sestry, 250 rokov organizovaného života v dnešnej našej starej pazove. Nech vás všetkých, Pán Boh, ochraňuje, požehnáva a vedie aj do budúcnosti, ktorá je pred nami. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. ž presnejšie 20. maja sme oslabili svetoviđenje v Včeli ako jedna z najviznamnejšich opeľovačov maju v prirođ nezastupičlené mjesto. Hraju významnu rolu pri tvorbe potravin, zabezpečení dostatku živin sú nezastupičelnou u súčasčov trvalo udržateelneho poljne gospodarstva ohranje biodiverzeti prisspievaju k zdravemu životnemu prostređiju a zdravju obyvateljstva. Žiaľ, v posledných rokoch počet včiel a včelstiev značne ubúda, sú ohrozené zvyšujúcim sa počtom množstvom rôznych, prevažne človekom zapríčinených hrozieb. Preto je verejnosti dôležité hovoriť o význame a nenahraditeľnosti včiel, ich ochrane a ochrane ich biotypov. Spomnite si aj vy na keď uvidíte niekde takéto krásne kvety, ako sú tieto vlčie maky na pazovských poliach. A o tom, že sa v pazovských záhradách v niektorých pestuje aj teda domáci mak, o tom sa dozviete trochu viacej v jednom z našich nasledovných vysielaní. Ja vás odtedy pozdravujem a prajem všetko dobre. Dovidenia.